Dobrý večer všetkým. Vítajte v poradí už druhej Akadémii inovatívnych učiteľov a učiteľiek. Moje meno je Zuzka Molčanová a môžete ma poznať najnovšie pod logom Učiteľka Zuzka, pod ktorým vám vlastne prinášam aj túto špeciálnu Akadémiu inovatívnych učiteľov a učiteľiek. Ako som na začiatku spomenula, je druhá. Prvú sme spoločne absolvovali s niektorými z vás v septembri. Tak tuším, že to bolo v septembri. Nahrávku z nej si už teraz môžete nájsť na mojom YouTube kanáli, ktorý má rovnaký názov Učiteľka Zuzka. Tieto akadémie inovatívnych učiteľov a učiteľiek sú pre všetkých zdarma. Pre vás, ktorí si to pozeráte zo záznamu na YouTube, úplne v poriadku, dostanete sa k tomu neskôr, kedykoľvek. Ale aká je výhoda vás, ktorí si sa práve teraz tu prihlásili? Poprvé, že máte môj obdiv a vďaku, že ste tu spolu s nami, ale zároveň, pokiaľ tu zostanete drvivú väčšinu tohto webinára, povedzme, že 80% času a viac, tak následne ja vám pošlem aj certifikát o účasti na e-mail, s ktorým ste sa zaregistrovali. Takže to je výhoda aj pre vás, ktorí sa pozeráte zo záznamu, do budúcna registrovať sa na tieto akadémie, aby ste mohli získať certifikát o účasti. No a ja tu dnes nebudem sama, na obraz sa nám už hodil náš najšpecializovanejší školský IT guru a teším sa, že pozvanie prijal môj ex-kolega Miško Lenhardt. Miško, vitaj spolu tu s nami. Zatiaľ ťa nie je počuť. Viem, že Miško mal nejaké technické problémy tesne pred webinárom, tak možno to je ono. Ale vidieť ťa, takže zatiaľ v poriadku, ale nepočuť ťa. Dobre, už ma dúfam počujete? Áno, už je to super. Dobre, tak. super. Miško, povedz, že kde sa ty teraz nachádzaš, čomu sa venuješ, kde ťa učitelia a digitálni koordinátori môžu nájsť? Tak ja som zmenil, teda z Microsoftu som sa vrátil na Univerzitu Komenského v Bratislave, kde som vedúcim IT prevádzky. Takže mám na starosti veľmi veľa používateľov, okrem toho sa venujem komunite školskej IT guru, takže stále som v tom školstve, som ostal na podiv, pretože je to pre mňa veľmi blízke a venujem sa stále správe Microsoft technológií, digitálnej transformácii a rôznym ďalším veciam, ktoré ma bavia. Takže toľko. A ja sa teším, že aj po Microsofte, v živote po Microsofte sa takto uchovávajú vzťahy. Dokonca dnes som bola s Patrikom Hudecom, pozdravuje vás všetkých a teší sa na vás zajtra pri jeho špeciálnom webinári o virtuálnej realite v školstve, takže takáto ešte reklama pre Patrika. No a keď sme sa takto v septembri stretávali, tak ja som vám vlastne hovorila o svojom projekte Učiteľke Zuzke, ale ja už som tušila, že kam moje kroky asi približne povedú. A vlastne je pre vás taká novinka, rada by som tu teda oznámila, že od 1. novembra som začala pracovať v spoločnosti Arikoma, to je to logo pod tým názvom Akadémia inovatívnych učiteľov a učiteľiek. Takže keď budete niekedy v budúcnosti počuť tento pojem, túto značku Arikoma, tak vedzte, že to je práve novozaložený edu tím v tejto spoločnosti, ktorý vlastne zastrešujem ja, učiteľka Zuzka, takže my spoločne budeme tvoriť tieto aktivity pre vás a vlastne aj vďaka tomu, že môjim zamestnávateľom je teraz Arikoma, tak môžem v rámci svojej práce sa venovať vám, učiteľom, naplno a so všetkým, čo k tomu patrí. Možno, že táto značka Arikoma je pre vás neznáma, alebo asi ju väčšina z vás skúste sa prihlásiť virtuálnou rukou hore, ktorý ju počujete prvýkrát. Arikoma. A už idú ruky hore. Je vás tu dokopy viac ako 100, takže to je úžasné. A zatiaľ tretina z vás nepočula, dobre, alebo zareagovali ste, že nepočuli ste o tejto značke, super. Ďakujem, môžete kľudne dať virtuálne ruky dole. Sme si to natrénovali teraz. Takže zapíšte si, že Arikoma je najnovšie tá značka, pod ktorou sa budete so mnou stretávať, aj teda učiteľka Zuzka, ale možno poznáte značku alebo firmu s názvom Autokont. Tak teraz virtuálne ruky hore, ktorí poznáte spoločnosť Autokont Slovensku.
aj nejaké idú a nejaké pozostatky tam sú. No pár z vás, nejakých 12 ľudí sa prihlásilo. Dobre, ďakujem, môžete dať ruky dole. Pár z vás, ktorí ste sa prihlásili o spoločnosti Autokont, no tak vlastne spoločnosť Autokont je na slovenskom trhu už od roku 1990, má 30-ročné skúsenosti, je to technologická firma hlavne. Často sa stretám, že Zuzka, ty si začala predávať auta, ale nie, je to technologická firma. No a firma Autokont, ktorú poznáte, sa práve od 1. januára premenuje na Arikomu. Ona sa spája s viacerými firmami, českými a zahraničnými a slovenskými, takže vznikne jedno spoločenstvo firiem pod názvom Arikoma, ale je to vlastne ten možno pre niektorých známy Autokont. A keď ste ani Autokont nepoznali, nevadí, zapíšte si Arikoma, to je pre vás to najdôležitejšie. Možno na začiatku ešte také krátke predstavenie, čomu sa Autokont nová Arikoma venuje. Venujeme sa veľkým firmám, štátnej správe, podnikom, ale aj samozrejme školstvu, aj firmám. Čiže pre nás je ten scope alebo ten priestor zákazníkov všetko, čo si predstavíte, od štátnej správy až po malých podnikateľov, no a školy a školstvo je jedno z tých hlavných pilierov, ktorému sa venujeme v rámci našej spoločnosti. Riešenia, ktoré ponúkame, sú rovnako komplexné od A po Z. V podstate, ak budete v škole riešiť infraštruktúru, ťahanie káblov, nastavovanie internetu, nastavovanie serverov, s tým všetkým vám vieme pomôcť. Potom, keď prejdeme k tým cloudovým službám, potrebujete nakúpiť licencie. Predtým samozrejme možno budete kupovať nejaké počítače. Aj tie počítače vám vieme predať. Licencie, Microsoft licencie a iné rôzne licencie. Potom, keď budete mať záujem o vybudovanie napríklad nejakých Power Apps alebo vnútropodnikových aplikácií, je to v podstate od A po Z kompletné riešenia. Našimi zákazníkmi sú nemocnice, školy, veľké podniky, malé podniky. No a možno by som vašu pozornosť dala na ten bod 4, kybernetická bezpečnosť, pretože máme teraz jednu celú novú divíziu zameranú na cybersecurity, na kyberbezpečnosť a plánujem práve túto sekciu využiť aj na rozvíjanie týchto tém práve v školách, lebo považujem to naozaj za veľmi dôležitú tému. Kde pôsobíme, tak hlavne je to stredná Európa, Čechy a Slovensko, ale vidíte, že hlavne sme teda v Európe. Myslím si, že nejaká časť alebo nejaká jedna pobočka je v Amerike. No a pre vás zmena je, že spoločnosť Arikoma má zastúpenie nielen v Bratislave, ale naprieč celým Slovenskom. Čiže keď vy sa mi ozvete z východu a budete chcieť napríklad kúpiť licencie v škole v Michalovciach, tak ja budem vedieť vám odporúčiť obchodníka, ktorý napríklad sedí v Košiciach, čiže nebudete mať niekoho vzdialeného v Bratislave, ale bude tam niekto, kto vám bude vedieť poradiť a bude z vašeho prostredia. To znamená, že vlastne naprieč celým Slovenskom máme takéto pobočky ľudí, ktorí sa starajú o zákazníkov. Partnerstva. Vy poznáte, že ja hlavne som Microsoft riešenia, zastúpenie, ale práve v spoločnosti Arikoma aj ja mám možnosť zlepšovať sa v rôznych technológiách, pretože predsa teraz vidíte veľké množstvo partnerov, ktorými sme na rôznych úrovniach solution partner, gold partner, čiže s týmito firmami veľmi úzko spolupracujeme a ponúkame aj ich riešenia. No a môj nový kontakt, ak by ste ma chceli kontaktovať, je veľmi komplikovaný. Je to moje meno a priezvisko @arikoma.com a telefónne číslo mi zostalo. Takže v prípade, že by ste chceli, napríklad teraz je vysoko aktuálna téma príspevok na digitálnu transformáciu škôl. Vy viete, že môžete nakúpiť aj softverové licencie. Už niektorí z vás sa obracajú na mňa napríklad v oblasti nákupu licencií Minecraft Education.
To vám napríklad vieme poskytnúť. Takže ak mi napíšete na e-mail zuzanna.molčanová@arikoma.com, tak ja vám budem vedieť potom poslať nejakú odhadovanú predajnú sumu. Vy sa rozhodnete, že koľko toho by ste asi chceli, na ako dlho a následne by som vás odporúčila na obchodníka, ktorý vám to zobchoduje. Takže zapíšte si tento nový kontakt zuzanna.molčanová@microsoft.com ohľadom vlastne všetkých riešení komplexných od hardveru po software, cloud, celú digitálnu transformáciu školy, tak ako poznáte, pod novou hlavičkou, pod hlavičkou spoločnosti Arikoma. Aj naďalej bude žiť môj blog učiteľkazuzka.sk, kde vám budem prispievať články, kde vám budem publikovať novinky. No a vlastne o certifikáte som vám už spomenula na začiatku, takže tí z vás, pozerám, že ten obraz je nejaký spomalený, ale tak snáď o chvíľku to prejde, tí z vás, ktorí sa zúčastníte 80% dĺžky a viac webinára, čo už vlastne máme, a pozrite sa, 15 minút za sebou, získate certifikát. Čo nás dnes čaká? Pripravila spolu som si s Miškom pre vás takéto 4 oblasti. Uvidíme, ako nám to postupne odsype. Na úvod som dala tú najžiadanejšiu tému a to je copilot vo vzdelávaní. Niektorí to možno poznáte ešte pod pojmom Bing Chat Enterprise, takže tomu sa budeme trošičku venovať umelej inteligencii. Potom si ukážeme novinky Microsoft Teams vo vzdelávaní. Miško si spolu so mnou po konzultácii pre vás pripravil scenár OneNote pre rodičov, som to nazvala. Uvidíte, nechajte sa prekvapiť. No a na záver si necháme novinky Microsoft 365 aplikácií, ale vy viete, že Microsoft 365 obsahuje aj Office, aj 365-kové aplikácie, aj Windows, aj Minecraft a aj vzdialenú správu zariadení. Tak na vzdialenú správu zariadení tu je práve odborník Miško, ale ja vám napríklad ukážem dnes aj nejaké vychytávky z Windowsu, ktoré prišli s novými aktualizáciami. Odkiaľ ja čerpem informácie, chcem vás povzbudiť k tomu, aby ste aj vy pravidelne každý mesiac navštevovali tieto webináre, ktoré organizuje celosvetový Microsoft Edu Team. Nahrávky z týchto webinárov s názvom What's New in Microsoft EDU sú na ich YouTube kanáli, takže pokojne si pozrite. Ale je tam jeden taký háčik, že Microsoft často ukazuje a prezentuje informácie a novinky, ktoré ešte my v našich Microsoft 365 prostrediach nemáme. Hej? Čiže môžete sa pozrieť, že asi čo tam je, alebo na čo sa môžete tešiť. No častokrát sa stáva, že používatelia vy neprehrábávate sa všetkými novinkami, lebo keď neviete, že čo už tam máte, čo už je dostupné vo vašich tenantoch a čo nie, tak potom si poviete, no nebudem, hej, na čo mi to je teraz vedieť, môžem sa akurát tak na to tešiť a kedy to vlastne príde, o 3 mesiace, o pol roka, možno niektoré do mesiaca. Ale čo som spravila ja, že ja som si tie novinky prešla a niektoré z nich som si aj vyskúšala. Zistila som, že či vôbec sú dostupné na Slovensku. Takže urobila som taký filter pre vás, ale hlavnou teda mojím zdrojom informácií je práve táto prezentácia, čo je nové v Microsoft Edu. No a začneme tou prvou témou a to je Bing Chat Enterprise, čo je vlastne umelá inteligencia, Bing Chat, ChatGPT, to asi ste sa už s tým zoznámili, alebo ste to už niekde možno počuli, že niečo také existuje. Totižto spoločnosť Microsoft dáva nemalé finančné prostriedky práve do spoločnosti OpenAI, ktorá vyvíja toho slávneho chata GPT a tým pádom jeho časť, napríklad chat GPT 4, je integrovaná do Bingu. Asi 2 mesiace alebo 3 mesiace dozadu bol taký veľký ošial, kde vlastne veľa ľudí sa hlásilo do Microsoft Edge, aby mohli využívať tento Bing chat. No a teraz posledné mesiace vznikla nová verzia, alebo tak špeciálna verzia Enterprise, ktorá je vlastne prístupná pre všetkých z vás, ktorí máte licenciu Microsoft 365 A3 alebo Microsoft 365 A5 pre učiteľov zadarmo. Čiže keď máte takto Office 365 A1, tak vlastne ten Bing chat tam nemáte, alebo si ho musíte dokúpiť.
A ak máte A3, čo asi väčšina z vás asi A5 nemáte, možno niektorí, ak ste tu z univerzít, že ste si dokupovali nejaké časti A5, tak vlastne tí z vás máte Bing Chat Enterprise zadarmo. Nemusíte si ho dokupovať. Ospravedlňujem sa, že som nestihla preložiť tento slajd, kopírovala som to rýchlo, ale čo je pre vás dôležité? Že ak používate Bing Chat Enterprise, vaše dáta sú ochránené špeciálne a žiadne z týchto dát, ktoré vy používate na vyhľadávanie, toto úplne vpravo, nie sú použité na trénovanie toho language modelu, toho jazykového modelu. Lebo asi ste už možno niekde počuli, že ChatGPT sa vlastne aj učí na tom, čo vy tam zadávate. Tým pádom vlastne on sleduje, čo mu tam píšete, a keď tam zadávate nejaké osobné veci, tak vlastne on sa na tých vašich osobných alebo iných pracovných veciach učí. A keďže máme nejakú ochranu osobných údajov v organizáciách, tak vlastne tento Bing Chat Enterprise zabezpečí, že na týchto dátach, ktoré sú vami ochránené v tomto Bing Chate, zároveň bude obmedzené, že na nich sa tento language alebo jazykový model nebude učiť. Takže to je asi taká najväčšia a najdôležitejšia vec. Tuto máte ešte informáciu, že ku ktorým licenciám je Bing Chat Enterprise dostupný zdarma. To je táto horná prvá časť, čiže A3, A5 alebo potom biznisové riešenia. A pre ostatných, ktorí máte napríklad Office 365 A1, tak je tu suma $5 na používateľa na mesiac. Takže pre tých z vás, ktorí by ste o niečo také mali záujem. No a teraz ja skúsim sa dostať. Teraz som zvedavá, že kam sa dostanem. Aha, dobre, super. Takže ja vám skúsim teraz ukázať, ako taký Bing Chat Enterprise vyzerá a hlavne, že medzičasom, keď Microsoft oznámil Bing Chat Enterprise, tak zároveň oznámil, že tento Bing Chat sa premenováva. Takže máme napríklad názov Copilot. Takže čo tu uvidíte je váš každodenný asistent umelej inteligencie, Microsoft Copilot. Zároveň tu vidíte, že ja som prihlásená síce svojim osobným kontom, nevadí, mohla som byť prihlásená aj pracovným. A to by som mohla skúsiť, tak aby ste videli a verili mi, že sa dostaneme do toho Enterprise. Tak ja sa odhlásim a prihlásim do Copilotu so svojím pracovným. Tak, to nejaké divné zobrazenie, ale skúsime sa teraz prihlásiť. A všimnite si prvé, čo vpravo sa zobrazilo, že sme v chránenom móde. Čo predtým, keď som používala svoje osobné konto, videli ste, tam nič také nebolo. Čiže vaše osobné údaje spoločnosti sú chránené. Teraz, keď sa budem niečo pýtať tohto Copilota, nebude sa učiť na tých mojich údajoch, ktoré ja mu tam zadávam. Takže takýmto spôsobom viete využiť aj Bing Chat alebo Copilot Enterprise. Takže pozerám chat, zatiaľ OK. To bola taká prvá novinka Bing Chat Enterprise k A3 alebo A5 licenciám Microsoft 365 zadarmo, pre všetkých ostatných spoplatnené. Ale mohli ste vidieť, že teda ja, keď som chcela používať cez osobné konto, tak na adresu copilot.microsoft.com sa dostanem. Ja vám ju aj tu napíšem. Čiže copilot.microsoft.com. V čete máte odkaz. Takže pokojne, keď kliknete na túto stránku a prihlásite sa s nejakým svojim osobným kontom alebo školským kontom, tak viete Copilota využívať, avšak nemáte tie údaje chránené. To je ten rozdiel oproti Enterprise verzii. No a novinka tohto Copilotu je aj taká, že už je dostupný ten Copilot nielen v Edge, ale aj ostatných prehliadačoch. Takže aj v Google Chrome alebo vo Firefoxe, ak používate tieto prehliadače, pokojne naťukajte si copilot.microsoft.com a viete si početovať s Bingom, ktorý je navrhnutý na GPT-4, 4 verzii
a viete takto vyhľadávať informácie. Ja často využívam Copilota aj práve priamo v Edge, vpravo hore, takže vidíte tú ikonu Copilota, kde ja často si s ním četujem, popri tom, ako vyhľadávam nejaké informácie. Najčastejšie asi používam túto funkcionalitu vpravo, generovať súhrn stránky, pretože napríklad nájdeme si nejaký, povedzme, support, kľudne môžu zostať forms, nechám si takúto stránku, možno tento pomocník na vzdelávanie forms poznáte. A teraz ja vlastne si ťuknem na generovať súhrn stránky a tento Copilot vpravo mi, aj nevždy to funguje úplne dobre, ale treba dať tomu niekoľkokrát šancu. No a teraz veľmi jednoducho mi Copilot vypíše, o čom je tá stránka, že predstaví mi krátko Microsoft Forms a potom začne vypísať, že sú tam základy, je tam nejaká analýza odpovedí a tak ďalej a tak ďalej. Takže ja napríklad tento bočný Copilot v Microsoft Edge používam veľmi často, lebo keď si nájdem nejaký článok a kľudne môže byť aj v angličtine, že dáte si anglickú stránku a ťuknete si tam v Copilote, že generovať súhrn stránky v slovenčine a vám vypíše veľmi krátky výcud z toho, o čom, alebo čo tam je na tej webovej stránke. Aby ste si nemysleli, že klamem, tak dám teraz anglickú stránku pomocníka na OneNote a dám opäť generuj súhrn stránky. Ja stále inak píšem, ale niektorí zadávajú prompty aj pomocou mikrofónu. Vpravo hore máte takú ikonku mikrofónu, takže pokiaľ ste sami v miestnosti a viete diktovať a rozprávať, tak je to v pohode, ale pokiaľ sedíte niekde v zborovni, kde je šum a podobné veci, tak asi ťažko. No, ale dá sa. Takže všimnite si, dala som generuj súhrn stránky, zadala som prompt, ten pokyn v slovenčine a vlastne súhrn mi prichádza v slovenčine, aj keď tá webová stránka je celá v angličtine. Takže ja ešte tento bočný používam veľmi často. Akože na dennej báze, alebo aj na hodinovej báze. Tento Copilot priamo webovo-stránkový to úplne nevie, museli by ste mu napísať normálne, že generuj súhrn stránky, museli by ste mu tam dať linku, ale vie spraviť aj to. A dobre, teraz som to sa uklikla. Dobre, takže toľko k Bing Chat Enterprise alebo ku Copilotu Enterprise. Vidíte, stále tu svieti, že chránené, lebo som prihlásená so svojím pracovným kontom. Takže takýmto spôsobom som vám chcela predstaviť aj Bing Chat Enterprise. Dobre, tak mrknem, či náhodou nejaká otázka v otázkach. Zatiaľ nie. V čete zatiaľ ste sa zdravili, takže super. Ideme do druhej časti a to je vlastne časť o Microsoft Teams. Určite ste zaregistrovali, že prišla nová aplikácia Microsoft Teams. Môžete si ju zapnúť, takže otvoríte si klasické Teamsy a v ľavom hornom rohu nájdete taký posúvač nové Teamsy. Nebojte sa to zaškrtnúť, je to veľmi, veľmi podobné, identické, tie Teamsy vyzerajú úplne rovnako, ale sú naozaj rýchlejšie, jednoduchšie a flexibilnejšie. Viem, že Miško už dlhšie ich používa, aj na nejakom svojom poslednom webinári vravel, že je s nimi spokojný, ja tiež používam vlastne už len tieto nové Teamsy a som spokojnejšia, o dosť spokojnejšia. No, takže poďme teraz na praktické ukážky z Teamsov a ja už rovno vám budem ukazovať práve z tejto novej aplikácie Teams. Super, vidíte? Takže ako prvá, taká asi najžiadanejšia funkcia, s ktorou som sa stretala za posledný rok, bolo, že Zuzka, mám viacero účtov v 365, či už z nejakého programu koordinátorov, z iného programu koordinátorov, v jednej škole, zo Zúšky, z inej školy a tak ďalej. A chcem sa medzi nimi rýchlo prepínať.
Asi viete, že v mobilných aplikáciách táto funkcionalita už bola dávnejšie predtým, ale až s novými Teamsami prichádza prepínanie medzi kontami aj do aplikácie v počítači. Takže to, čo teraz vidíte pred sebou, ja používam tmavé Teamsy, čierne, mi to viac vyhovuje, tak má vpravo hore nájdete buď svoje iniciály alebo svoju fotku. Vidíte, že ja som teraz prihlásená so svojím účtom na našom demo prostredí Microsoft Slovensko, ktoré ďakujeme, že ešte môžeme naďalej využívať. A keď si na to kliknem, tak vy tu uvidíte moje ďalšie kontá. Napríklad práve aj pracovné konto Autokontu alebo učiteľka Zuzka a tak ďalej. Takže ja veľmi rýchlo a elegantne sa viem prepnúť napríklad na profil učiteľka Zuzka, kde mi tu už píše, že som v Akadémii inovatívnych učiteľov, moje ďalšie chaty a tak ďalej. Takže tu teraz vidím váš chat, čo som vám tam písala. Keby som chcela dopísať, tak z tohto počítača môžem aj takto. No a keď zrazu zistím, že potrebujem ísť do prostredia vzdelávame pre budúcnosť, lebo vám chcem niečo ukázať, tak veľmi jednoducho zase vpravo hore. Odporúčam inak si na tie konta nastavovať iné fotky, sa vám potom dobre v tom bude orientovať. Takže vyberiem si vzdelávame pre budúcnosť. A naozaj elegantne a vidíte, že aj rýchlo sa prepínajú tieto konta, takže ja som s tým úplne super, mega spokojná. Niektorí z vás ste možno boli pridávaní so svojimi školskými kontami do iných prostredí. Do iných prostredí v zmysle do iných Microsoft 365 tenantov. Napríklad môžete u mňa vidieť, že ja som teraz prihlásená na vzdelávame pre budúcnosť, ale zároveň pod tým mám možnosť prepnúť sa do prostredia Microsoft. Čiže niekde v Microsofte bol nejaký tím, do ktorého som bola prizvaná práve cez adresu vzdelávame pre budúcnosť. Možno teraz to bude chcieť sa asi aj prihlásiť, keď to teraz takto vidím, alebo bol tam výstražný pálec či trojuholník. Takže ja sa teraz prihlásim. Dúfam, že dám dobré heslo. No, asi ani nie. Až konto sa zamklo. Tak, to je ešte super. A každopádne, takto veľmi jednoducho sa viete prepínať medzi prostrediami. Ukážem možno na učiteľke Zuzke, lebo tam viem, že som pridaná ešte do iného takého celosvetového prostredia. Takže kliknem vám tu a máme Microsoft Education Tenant. Čiže ja som bola prizvaná, alebo som sa pripojila do Microsoft Education Tenantu, kde je taký špeciálny tím, tuším, že pokroku vo vyhľadávaní. To je tento, aj to taký celosvetový tím, kde sa zdieľajú informácie, chcela som byť tam pridaná, takže ja som v prostredí Microsoft Education Tenantu takto veľmi rýchlo a jednoducho sa prepla. Takže takýmto spôsobom veľmi rýchlo, elegantne a jednoducho sa viete prepínať medzi vašimi kontami, ak ich máte viac a funguje to v tých nových Teamsoch, tej novej aplikácii. To je jedna vec. Ďalej, čo máme nové? Tak priradené úlohy získali novinku, podporu v distribuovaní PDF súborov. Takže mám tu aj nejakú ukážku, ale pôjdeme rovno aj do prostredia Microsoft Teams. Takže idem na priradené úlohy. Čo to znamená podpora PDF-iek? Keď si vy budete vytvárať novú priradenú úlohu, takže ja teraz sa mi načítajú priradené úlohy. Počkám, kým sa vám to zobrazí. To je výhoda toho druhého monitora, super. Tak ja kliknem na tlačidlo vytvoriť a potom tam mám možnosť nová priradená úloha, čo asi poznáte všetci, keď ste niekedy nejakú priradenú úlohu robili. Takže teraz dáme úloha a dám si, že PDF. A v časti priložiť, ja teraz využijem, že mám vo svojom OneDrive uložený sken dokumentu. Takže malo by to byť niekde tuto v digitalizácii, ukážka akadémia, mám tu taký jednoduchý sken, dám ho priložiť. A doteraz sa dali PDF-ka prikladať iba ako referenčný materiál, ako zdroj k úlohe,
Ale najnovšie viete prepnúť nastavenie, tuto pod názvom Scan, mám možnosť prepnúť, že študenti upravujú vlastnú kópiu. To znamená, že aj to PDF-ko sa rozdistribuuje mojim študentom a budú ho môcť upravovať. Novinku, ktorú vlastne Microsoft sľubuje, že študent bude vedieť aj písať do toho PDF-ka perom dotykovým, ak má napríklad tablet, alebo zvýrazňovať si veci a podobne. Ale ja som zatiaľ to skúšala, mi to nefungovalo, možno, že kvôli tomu, že som to skúšala vo webovej aplikácii, neskúšala som to v nainštalovanej aplikácii, tak možno kvôli tomu, ale vyskúšajte. Ak máte možnosť využívať dotykové pera, tak mala by byť možnosť anotácie, teda písania a zvýrazňovania textu aj priamo v PDF-ku. Ale už len táto distribúcia je úplne skvelá. Čo máme ďalšie nové v priradených úlohách? Takže opäť dám, že nová priradená úloha. A keď sa posuniem trošičku nižšie, tak druhé zo spodu nájdete takú novinku, má názov Vyberte kategóriu klasifikácie. Možno ste si všimli, ja pôjdem naspäť na priradené úlohy, toto dám zahodiť zatiaľ. Možno ste si všimli, že mám túto úlohu s názvom úloha, veľmi kreatívne, ale pri nej mám takúto informáciu, že domáca úloha 25%. Mám tu úlohu PDF, ktorú som vlastne takto nenastavila, ale keď si cez 3 bodky dám, že upraviť a zídem opäť úplne dole, tak tuto mám, že vyberte kategóriu klasifikácie. Keď si na to kliknem, uvidíte, že je tu kategória žiadne, je tu kategória domáca úloha nejakých 25%, referát 25%, písomka 55%. Tieto tri veci, domáca úloha, referát, písomka a ich váhu som si tu nastavila ja. To nebolo nastavené predtým. A to tak, že som si klikla na spravovať kategórie klasifikácie. Ja viem pridať typ úlohy, napríklad kvíz, že zadám priradenú úlohu typu kvíz a chcem, aby to percento hodnotenia bolo dobre na nejakých tiež 25%, alebo kľudne môžete dať, súčet musí byť 100, tým pádom musím poupravovať, tak dám, že 20 na domáce úlohy, 20 na referát a tým pádom 10 mi vyjde na kvíz. Čiže takýmto spôsobom viem dávať váhu tým priradeným úlohám. Niečo podobné robievate, hej, napríklad, že vstupné a výstupné testy sú vo váhe, neviem koľko, 2-3 známok, alebo referát je len jedna jednotka, keď si nazbieraš 5 jednotiek, máš jednu normálnu, už váženú jednotku. Takže presne toto. O to tu ide. Hej? Čiže keď si dám, že referát 20%, tak potrebujem z tých referátov nazbierať 100%, aby som mala hodnotenie. Verím, že to rozumiete, čo sa vám snažím vysvetliť. Je tu informácia, že mne to nejde, ale neviem úplne zareagovať, že na čo, že čo vám nejde, tak skúste potom mi do chatu ešte dopísať, že čo vám nejde, aby som vedela lepšie zareagovať, ale ďakujem aj za tú reakciu, že či ste v novej aplikácii, lebo áno, všetko ukazujem na nových Teamsoch. Ak vám píše, že Teams sa inovuje v januári, tak ja o chvíľku dám slovo Miškovi a vlastne on povie ze správcov, že prečo niektorí až v januári, prečo niektorí už teraz. Dá sa aplikácia updatenúť na novú? Dá. Ja, teda, ak by ste si chceli, dobre, vrátim sa naspäť k tej aplikácii, ak by ste si chceli stiahnuť nové Teamsy, mne to fungovalo tak, že som išla do Microsoft obchodu vo Windows a dala som si vyhľadať aplikáciu Microsoft Teams. To je tá nová. Takže sa mi to načíta. Chvíľku a sprístupní sa mi aj riadok na zapísanie. Microsoft Teams. Dám vyhľadať. A mali by sme nájsť túto Microsoft Teams aplikácia bezplatné, takže to je tá nová aplikácia, ktorú si viete stiahnuť. Vidíte, že ja ju mám, teda ja ju asi mám, lebo mi neponúkajú inštalovať.
Takže takýmto spôsobom sa viete dostať k aplikácii Microsoft Teams, ale o chvíľku dám slovo teda aj Miškovi a Miško vám bude vedieť lepšie povedať z pohľadu správcu. Vážené, alebo kategórie klasifikácie alebo váha jednotlivých úloh, to bolo posledné, čo som vám ukázala. Poďme na ďalšiu novinku, ktorý používate vrátiť úlohy. Ja tu asi si nájdem, tuto dokonca, že vyhľadávanie o Bratislave, pripravené na klasifikáciu. Tak, mám tu napríklad, že robili sme vyhľadávanie o Bratislave, môj študent mi odovzdal úlohu, to bolo tuším, že aj na poslednej akadémii. Tak teraz tu prišla taká zaujímavá novinka, počkám, že keď sa to načíta, že či ešte uvidím jednu, lebo ja som ju asi nevidela prednedávnom a presne, dobre, je tu. Takže keď používate vyhľadávanie, alebo ten pokrok vo vyhľadávaní, tak keď váš študent vyhľadáva informácie, to sme si ukazovali na poslednej Teams Akadémii, teda Akadémii pre učiteľov, nielen Teams Akadémii, tak máte tu zdroje, ktoré si študent prezeral alebo vyhľadával. No zároveň prišla novinka, v pravom hornom rohu je také tlačidlo kopírovať zoznam zdrojov, ktorý vy viete veľmi jednoducho takto vo formáte názov zdroja, adresa, použité vyhľadané výrazy a vysvetlenie, práve sa to skopírovalo, ako keby ste urobili Ctrl+C a kdekoľvek do Wordu alebo do nejakého dokumentu viete vložiť tieto zdroje. Takže veľmi praktické kopírovanie zoznamu zdrojov, to je jedna novinka. Druhá novinka, že keď chcem vrátiť úlohu, tak mám buď možnosť klasicky len, že vráť a niekde do spätnej väzby napíšem, že ešte skús raz toto a toto. Ale vedľa vrátiť máme šípku, ktorú ste možno niektorí používali na vrátiť na revíziu, že OK, dopracuj. Ale máme tu teraz novinku vrátiť ako ospravedlnené a vrátiť. No, je to zvláštna formulácia, ale keď vám žiak neodovzdal úlohu alebo vlastne nestihol ju a ospravedlnil sa z tej úlohy, že ju nerobil, lebo aj to sa deje v škole, že proste nedávate každú jednu úlohu dopracovať, ktorú neurobil, proste mu to ospravedlníte, že OK, tak si nespravil, tak je tu aj takáto možnosť vrátiť ako ospravedlnené. Ospravedlňuje sa a vracia sa študentovi. Dobre, čiže je rozdiel vrátiť, to len mu odovzdáte naspäť, díky, v poriadku, máš jednotku alebo dáte mu nejakú solnú spätnú väzbu. Vrátiť na revíziu je, že vlastne majú dopracovať ešte a vrátiť ako ospravedlnené, že fajn, nevypracoval si, ale ospravedlnil si sa, tak ti ju vraciam a už vlastne nemusíš s ňou nič robiť. Takže takéto. A to je vlastne všetko z noviniek k priradeným úlohám, ktoré som vám chcela ukázať. Zatiaľ tu sú otázky nejaké, to je skôr k aplikácii, to nechám na Miška. No a chcela by som vám ešte v Teamsoch ukázať ďalšie novinky, alebo možno ani nie tak novinky, ale praktické veci. A to v ľavom dolnom rohu možno niektorí používate túto ikonu aplikácie. Totižto týmy a týmy si vieme rozšíriť o rôzne ďalšie Microsoft, ale aj externé aplikácie. Napríklad medzi odporúčanými môžete si nechať vyfiltrovať populárne aplikácie v Microsoft Teams, napríklad formuláre, ktoré používame. Chcela som vám dnes ukázať práve úlohy plánovača a to-do, pretože tieto tasks prešli takými vylepšeniami, zmenou a dúfam, že sa mi to načíta, lebo naposledy, keď som to skúšala, tak vypísalo mi chybu, ale ak vypíše chybu, tak čaro demovania, ale vyskúšajte si práve túto aplikáciu. Ide, dobre. Takže túto aplikáciu Tasks by Planner a práve tento Planner prichádza v novej verzii do Microsoft Teams. Tu informácie. Pozerám, že ja ešte ju nemám, ale vlastne v pracovnej verzii ju už mám, takže
takáto nová verzia. Keď nájdete niekde takéto fialovo-modré, no ani neduhové, ale fialovo-modré ikony, tak to je vlastne označenie, že bude podporovaný veľmi prudko umelou inteligenciou. To som si ja zase všimla, že niečo také Microsoft dáva. Takže nová apka Planner. A čo ja som našla, a veľmi ma to prekvapilo, že keď som si tuto dala trošku nižšie, že vytvorené spoločnosťou Microsoft dala som si zobraziť všetko, tak tu máte všetky aplikácie, ktoré vyvíja Microsoft. Ale je to taká zaujímavá apka s názvom Kalendár kanála. Takže keď si na to klikneme, Kalendár kanála, som to pochopila tak, že viem vytvoriť špeciálny kalendár na konkrétny kanál. Takže keď si dám trieda superhrdinov, vypíšu sa mi všetky moje kanály a môžem vybrať, že chcem len kalendár z kanálu Diskusia. A v diskusii, teraz keď dám, že prebieha nastavovanie, dám, že kalendár diskusii a dám uložiť, tak v karte Diskusia sa mi vytvorila, v kanáli Diskusia sa mi vytvorila karta hore, tak v strede, kalendár diskusí. To znamená, že ak ja by som tuto zvolávala schôdze, lebo vy viete, že dajú sa vytvárať schôdze už len pre konkrétne kanály, tak viete dať samostatný kalendár na tieto schôdze len pre kanál Diskusia. Takže možno tí z vás, ktorí používate na prvom stupni Microsoft Teams a máte kanály rozčlenené na jednotlivé predmety a chceli by ste mať samostatný kanál, napríklad samostatný kalendár na kanál Slovenčina, tak takto viete vytvoriť kalendár pre konkrétny kanál. No, dúfam, že nie až príliš komplikované, ale takýmto spôsobom. Možno keď máte urobené elektronickú zborovňu, keď máte cez Microsoft Teams a máte tam rôzne kanály na možno predmetové komisie alebo rôzne témy, kde prebiehajú aj online porady pre jednotlivé komisie, tak viete urobiť samostatný kalendár pre konkrétnu komisiu, ak má svoj samostatný kanál. Takže toto novinka. A čo by som vám chcela ukázať, ale nenašla som to, čo je škoda. To bude jedna z tých vecí, že ukážem vám, na čo sa môžete tešiť. Tak, teraz si to len tuto prepnem. Je aplikácia Meet, alebo Stretnúť sa. A pošlám túto linku, a nepošlem, lebo som na inom počítači. Totižto Microsoft vyvíja aplikáciu s názvom Meet, ktorá bude práve takto dostupná cez aplikácie v Teamsoch a bude to ako keby jedno miesto, také súhrnné, so všetkými vašimi schôdzami a informáciami a nahrávkami a prezentáciami zo schôdzi. A veľmi sa na to teším, lebo často práve zo schôdzi materiály sa strácali alebo som nevedela nájsť, že kde je tá prezentácia, ktorá sa prezentovala a tak ďalej. A práve cez túto apku Meet to bude takýmto spôsobom veľmi jednoducho prehľadné k dispozícii vám a veľmi sa teda na to teším. Ak teda niečo, čo vám neviem ukázať, lebo to ešte nemám, ale teším sa na to, tak to je aplikácia Meet v Microsoft Teams. No, to sú z mojej strany všetky novinky z Microsoft Teams. Teraz si dáme taký predel reklamný. A na scénu by mal prísť Miško, takže teraz mu dám ešte chvíľočku, kým sa zobrazí, pripojí. Pokojne Miško si daj zdieľať svoju obrazovku. A my sme sa teda s Miškom dohodli, že vám ukáže taký scenár, ako nastaviť prístup pre rodičov k poznámkám pre triedu. Možno poznáte Class Notebook, poznámkový zošit pre triedu a k nemu vedia mať prístup aj rodičia, ale keď správne nastavíte veci. No, Miško, vidím tvoju obrazovku a predtým, než teda dostanem sa k tejto téme poznámkový zošit, ja by som možno dala tú otázku z chatu, že teda ako s tými novými Teamsami?
Kedy môžu používateľia sa na ne tešiť? Jak to, že ja si ich už viem zapnúť a niektorí musia čakať do januára? Povedz. Áno, toto nastavenie, ktoré bude od januára, bude mandatórne, to znamená, že sa povolia tie nové Teamsy všade, ale momentálne je to tak, že váš správca rozhoduje o tom, či sa tie nové Teamsy nasadia alebo nie. My v tom OneNoteovom zošite školský IT Guru v časti Tuning M365 máme napísané presný postup, ako to aktivovať zo strany správcu. Je potrebné sa dostať na stránku admin teams Microsoft.com, potom tam ísť do politiky aktualizácie. Je to v tom OneNoteovom zošite popísané step by step, takže nebudem to teraz ukazovať, lebo my to už máme povolené v tom tenante. V tej politike aktualizácie to nastaviť, či sa to zapne pre všetkých a že nová aplikácia Teams bude ako predvolená. Čo to spôsobí? Trvá to niekoľko hodín, ale používateľom sa začne automaticky ponúkať v Teamse taký vľavo hore prepínačik, čiže v tom okne Teamsu bude prepínač, taký slider, že sa môžete si zapnúť nové Teamsy. Keď si to používateľ prepne, tak na pozadí sa mu stiahnu nové Teamsy, nainštalujú sa nové Teamsy a Teamsy vás vyzvú na to, aby ste sa do nich prepli. Je to vrátiteľné naspäť samozrejme, môžete si to teda odskúšať, správca, keď vám to povolí, aby ste vlastne mohli tie nové Teamsy využívať. Ak by sa vám náhodou nepáčili, alebo vám niečo nefungovalo, stále sa viete vrátiť tým pôvodným Teamsom, lebo ten prepínač tam istý čas sa potom zobrazuje. Ak chce správca nainštalovať iba aplikáciu nových Teamsov, dá sa aj to. Existuje na to pre Intune vlastne aplikácia, ktorú si stiahne správca, dajú do Intuneového portálu medzi aplikácie a vie ju priamo distribuovať. Samozrejme, to si vyžaduje ale vyššiu licenciu. Tie nové Teamsy samozrejme sú dostupné už v A1, čiže v tej bezplatnej verzii, ale musí to ten správca explicitne povoliť. Čiže to je taká vec, ktorú musí urobiť ten správca. Mal by byť na to pripravený, prečíta si návod, pozrie si, sám to na sebe vyskúša a až potom to povoluje pre všetkých. Môžem povedať, že keď som to zapínal u rôznych zákazníkov, aj na univerzite, aj na iných organizáciách, tak to fungovalo bezproblémovo. Tá aplikácia nových Teamsov je už otestovaná, ona už nejaký ten pol rok je v takomto beta testovaní, čiže už je možné ju používať na dennodennej báze. Takže toľko to, keď chcete vedieť, ako tie nové Teamsy zapnúť, tak odkážte vášho správcu, školský IT Guru, notebook a v časti Tuning M365 je aktivovanie nového Teamsu popísané krok za krokom ako v kuchárskej knihe. Dobre, vrátim sa teda k tej našej téme a to je, ako zdieľať OneNoteový zošit pre rodičov. Samozrejme, tam je tiež zo strany správcu potrebné urobiť viacero krokov, keďže Microsoft má na bezpečnosť, tak táto funkcionalita štandardne nie je povolená, pretože sa jedná o tzv. My to voláme, že externé zdieľanie, čiže treba urobiť viacero krokov, ktoré sú k tomu potrebné, ale existuje k tomu návod, takže ja skopírujem link pre správcov, dám ho tu do chatu, dúfam, že sa mi to podarí tam prilepiť. Čiže môžete vašim správcom tento link skopírovať a poslať, aby vám mohli zapnúť to externé zdieľanie. Čo je dôležité, je potrebné, aby organizácia mala povolené externé zdieľanie. To znamená, že v admin Microsoft.com sa treba prepnúť do správovania tzv. SharePointu a tam v časti politiky zdieľanie treba skontrolovať, či máte v SharePointe povolené zdieľanie s kýmkoľvek. Hej? To znamená, že tento slider, ktorý je tu, nesmie mať nikde na týchto troch pozíciách, musí byť hore. Hej, všimnite si, že ono sa mi to nastavia pre OneDrive, pretože OneDrive je súčasťou SharePointu. To znamená, že musíte mať to tzv. Najmiernejšie nastavenie, že používateľia môžu vziať súbory a priečinky pomocou prepojení, ktoré nevyžadujú prihlásenie. Pretože v Microsofte veľa vecí nie je povolených týmto spôsobom, ale práve a na to, aby to tí rodičia si mohli pozerať a mohli to čítať, tak je potrebné, aby toto zdieľanie bolo zapnuté týmto spôsobom. Samozrejme, pre vytvorené týmy je potrebné urobiť aj nejaké úpravy. Zase v tom návode sa nachádza presne PowerShellový príkaz a tu sa dostávame k takým tým veciam, ktoré sa volajú, že vyšší dívčí. Ja to označujem, že správca spustí PowerShellové okno, prihlási sa do SharePointu, do správy, spustí príkaz a vlastne povolí tzv. Externé zdieľanie alebo vytváranie tých linkov. Zase je to v tom návode celé popísané step by step. Ak správca má problémy s angličtinou, tak takým trikom stačí túto prepísať na cs.cz.
ja to zase skopírujem a vložím vám to tam, je to tam preložené, aj keď strojovo, ale dá sa samozrejme v tom orientovať. Ak by mal správca problém, odporúčam skupinu Školské IT Guru, spravíme si trošku aj reklamu a tam sa môže opýtať, určite mu radi poradíme. Ako po tomto splnení tých prerekvizít je možné zdieľať tie rodičovské linky, tak robí sa to tak trošku, nerobíte to priamo v Teamsoch, ale treba sa prihlásiť na portal.office.com alebo na office.com a dostať sa na tú úvodnú obrazovku, čiže pôjdem na obrazovku domov. Keď sa štandardne prihlásite, tak vidíte tieto veci, s čím som pracoval. Prejdeme hore do aplikácií, z tých 9 bodiek vľavo hore, vyberieme si, že preskúmajte všetky svoje aplikácie a to v prípade, ak tam nenájdeme takúto ikonku, že class notebook. Hej. Ona tam štandardne nebude, lebo keď ju nepoužívate, tak sa vám nezobrazí. Čiže tam si preskúmajte všetky svoje aplikácie. Ono ma to hodí na takúto trošku inú obrazovku. Zase skúsim tú aplikáciu vyhľadať. Ak som ju tu nikde nenašiel, tak je tu možnosť zase prepnúť do toho vyhľadávania, alebo si tú aplikáciu vyhľadať priamo v tom vyhľadávaní tu hore. Čiže hľadáme aplikáciu Class Notebook. Čiže ja si ju spustím priamo tu a dostanem sa do správcovského alebo takého do portálu, kde môžem spravovať tie class notebooky. Pozor, treba rozlišovať class notebook a staff notebook, pretože často ľudia tam nájdu, že notebook a je tam aj tzv. Pracovný notebook alebo notebook pre pracovníkov. Tam sa to nenastavuje, tam to nefunguje. Funguje to len pre týmy, ktoré boli vytvorené ako trieda. Tu si vyberieme tú poslednú položku, spravovať poznámkové bloky, klikneme na ňu a zobrazia sa nám všetky poznámkové bloky, ktoré máme vytvorené a sú vytvorené ako poznámkové bloky pre triedu. Čiže ja tu mám našu triedu superhrdinov, ktorú sme dlho používali so Zuzkou. Otvorí sa mi správa toho OneNote alebo toho pracovného poznámkového bloku pre triedu a máme tu možnosť, že povolenia v rámci priestoru na spoluprácu a pod tým je prepojenia na rodičov a zákonných zástupcov. Čiže táto časť nás zaujíma, zase je to popísané v návode, ktorý vám vyzdielame. Keď na to kliknem, tak sa mi otvoria sa mi teda takéto okienko, máme tu Content Library, my vieme aj tú knižnicu obsahu nazdieľať pre rodičov, na to je len jeden link. To znamená, ak tam dávame poznámky pre žiakov, vzdelávacie materiály a tak ďalej, čiže tú časť, ktorú môžu žiaci iba čítať, môžeme si skopírovať tento link a môžeme to rodičom nazdieľať, aby videli, že toto používajú žiaci na prípravu alebo na prácu na hodine. A potom tam máme tie Student Notebooks, to sú tie notebooky alebo časti zošitov pre jednotlivých študentov. My si môžeme vybrať buď jednotlivých študentov, ktorých chceme vygenerovať link, ale najčastejšie asi chceme pre všetkých študentov, čiže vyberieme si všetci študenti a dáme získať prepojenia. Ono to bude chvíľočku pracovať, tu nám beží koliesko a pre jednotlivých žiakov sa nám vygenerujú takéto linky, čiže máme tu meno žiaka, máme tu link, samozrejme, aby sme to nemuseli celé kopírovať, dá sa to stiahnuť ako CSV súbor, ktorý si otvoríme a potom to rodičom nejakým spôsobom odovzdáme. Zatiaľ je to spravené iba takto, čiže musíme musíme ten komunikačný kanál zvoliť iný, aby sme to tým rodičom odovzdali, ale Microsoft Teams majú tam aj takú novinku, ktorá je ešte v preview verzii a to je komunikácia s rodičmi, čo si pripravíme so Zuzkou asi na iný webinár, lebo ešte je to len v takej prudko preview verzii a sami to nemáme odskúšané, ale aspoň zatiaľ takto si vygenerujete tie linky a potom stačí ten link skopírovať. Ja si teraz to otvorím v novom okne, aby som vám to ukázal, ako to vlastne vidí rodič. Dáme tam tento link, vyzdielame, čiže rodič priamo bez prihlásenia sa dostane do toho OneNoteového zošita, do tej časti pre jeho syna alebo dceru a môže si tam pozerať, čo vlastne ten žiak tam má popridávané. Samozrejme, tu asi nič nemáme v tejto časti, ale vlastne transparentne vidí, čo ten žiak v tom svojom OneNote má, ako to má porobené a vie to skontrolovať pre toho žiaka. Zase je to iba na zobrazenie. Ten rodič tam nemôže do toho zasahovať, nemôže tam nič meniť, pretože asi nechceme, aby nám rodičia vypracovali domáce úlohy pre tých žiakov, ale takýmto spôsobom to vieme pre toho rodiča veľmi jednoducho sprístupniť. Kde ten návod nájdete, ja vám skopírujem ten link, malo by to byť tu vytvorenie
prístupu pre rodičov. Zase je to aj v češtine, nie je to úplne dobrý preklad, je to strojový preklad, takže, ale podľa tohto sa viete vlastne odnavigovať, kde v tom OneNote alebo kde v tej správe tých OneNoteových poznámkových blokov viete tieto veci urobiť. Hej, zase je to pekne ukázané, sú aj tie obrázky pekne poprekladané. Ak sa vám nebude zobrazovať korektný preklad, tak aj mne sa to stáva. Je to kvôli tomu, že máme nastavenú slovenčinu a v tej slovenčine nie všetky veci sú vždy 100% preložené. Hej, v češtine je to trošku lepšie, ale v slovenčine stále sa tam objavujú nejaké anglické výrazy, ale podľa tohto to veľmi pekne viete nastaviť. Takže takýmto spôsobom vyzdieľate svoje OneNoteové zošity pre rodičov a môžete s nimi pekne spolupracovať. Super, ďakujem, Miško. Ja som práve chcela, aby si ukázal jednak ten návod, ale aj všetky aj tie podmienky, lebo ja viem, že niekoľkokrát som proste takýto link chcela zdieľať s rodičmi alebo takto ukazovať, ale vždy tam bolo, že toto musí nastaviť váš správca. Inak ja som potom do zošita dopísala Marekovi, že aby si tam mal nejakú ukážku, možno sa to zosynchronizovalo. Ale áno, tá správa je, že vy, ak používate zošit pre triedu, ktorý je súčasťou Microsoft Teams pre školy, tak vlastne máte to rôzne členenie. Knižnica obsahu, čo je tá učebnica toho daného tímu, a potom každý žiak má svoj elektronický zošit. No ale keď máte to v elektronickej verzii a vy ako učiteľ sa prihlásujete svojim kontom, žiak sa prihlasuje svojim kontom, rodič nemá konto, ktorým by sa mal prihlásiť k svojmu dieťaťu. Preto som rada, že vám to tak Miško ukázal, že viete vygenerovať linky pre rodičov na časti zošita, na tie poznámky, ktoré si píše ich dieťa. To je to, čo vám ukazoval Miško, keď skopíroval. To tuším, že do toho in private okna si tam dal, lebo to bol ten link pre rodiča. Čiže vie sa rodič pozrieť, ako si ten jeho dieťa píše svoje poznámky, ale zároveň, keď vyzdieľate aj linku na tú knižnicu obsahu, tak vidí, aké vy materiály tým žiakom dávate. Čiže tú povestnú elektronickú učebnicu má k nej prístup aj rodič. Takže toto som chcela, aby tu nejakým spôsobom zaznelo a bolo ukázané, pretože považujem to naozaj za veľmi, veľmi praktickú vec práve v komunikácii s rodičmi. A áno, chystajú sa vylepšenia aj v spolupráci s rodičmi. Doteraz vždy boli tak obmedzené na tzv. School Data Sync, na ktorého je väčší špecialista práve Miško než ja, hej. Ale bolo to, vlastne nedalo sa to prepojiť s našou ASC agendou, tak som zvedavá aj ja, že čo všetko tam to nové s rodičmi pribudne. Si ma teraz tak akože navnadil si to poriadne pozrieť. Áno, je to v prudkej preview verzii, tak to volám. Skúšal som už niečo tam robiť, veľa vecí ešte nefungovalo korektne, ale už to máme dostupné, pretože vidíme túto možnosť, nachádza sa to, viete sa pozrieť na tabuli Admin Team z Microsoft.com, keď si to otvoríte, tak je tam taká reklama na tej úvodnej stránke, takže dajú sa tie informácie už dohľadať. Vyšlo to asi pred 2 týždňami, priznám sa, že ja som nemal veľmi čas do toho sa zavrtať, lebo chce to aj ponastavovať nejaké veci, aby to celé fungovalo, ale je to dostupné, je to v preview verzii, takže určite skúsime s tým niečo urobiť do budúcnosti, aby sme vám to odprezentovali. V tejto časti by sa mala nachádzať tá reklama. A tu je Educator Parents. Áno. No a ja teda ešte podporím tú reklamu, že Miško sa venuje správcom, školský IT guru má názov, ten jeho projekt, existuje aj facebooková skupina školský IT guru, takže odporúčte svojim správcom, aby sa do tejto skupiny pridali. Pre vás ako učiteľov, akože môžete sa tam pridať v pohode, ale občas sa tam riešia také technické veci, to keď Janka spustí a iní ľudia ďalší, pozdravujem všetkých mojich obľúbených správcov, tak ja len akože čumím, že čo sa to tam deje, ale akože hej, pridajte sa, lepšie je to pre tých správcov, aby sa tam pridali.
bude to pre nich praktickejšie. No a pre vás, pre učiteľov, pozývam vás do skupiny Učíme s technológiami, ktorú zase spravujem tak nejak ja, ale je tam aj Miško, takže spoločne si to tam takto tvoríme, čiže venujeme sa aj správcom, aj učiteľom. Dobre, Miško, ďakujem, že si tu s nami a asi zostávaš ešte webinár celý, dúfam. Jasne. Dobre, super. A ja teraz idem si dať vyzdieľať obrazovku a budeme pokračovať v novinečkách. Takže prechádzame na moju obľúbenú aplikáciu. Teda normálne to predčilo OneNote, tento Reflect, musím vám povedať, lebo OneNote bol u mňa vždy topka a teraz začína tento Reflect akože že už ho predskakuje ten OneNote. No, Reflect. Chcem sa poďakovať všetkým, ktorí ste na poslednej akadémii tejto inovatívnych učiteľov a učiteľek boli a skúsili si vytvoriť nástenky s pocitovými príšerkami. Dostala som až jednu hneď spätnú väzbu, tuším, že po nejakých 2 týždňoch od Evky, pozdravujem, že vyskúšala si urobiť tú nástenku s pocitovými príšerkami a včera či dnes aj Deniska zdieľala, že vyskúšala na hodine angličtiny, takže medzipredmetové prepájanie pocitov a angličtiny a Teamsov a informatiky, z čoho sa veľmi teším. Ak teda neviete, o čo ide, tak povzbudzujem vás k tomu, aby ste si pozreli nahrávku z poslednej Akadémie inovatívnych učiteľov, teda poslednej prvej, ktorá bola v septembri. Tam je vlastne uvedený návod, ako si vytvoriť takú nástenku s pocitovými príšerkami. A teraz novinka. Áno, maľovanky prišli. Krásne to je inak. No, ale aby sme sa dostali k tým maľovánkam. Táto adresa reflect.microsoft.com/app vás dostane na úplne, že akože masaker stránku. Normálne sa z nej rozplývam. Ja dúfam, že budete mať k nej prístup všetci, lebo to je že úžasné niečo. Máme túto stránku rozdelenú na 4 časti. Meditácie, premiestnenie sa, hranie a hudba. Hrozný preklad, ale pochopíme, o čo ide. Meditácie. Vy môžete svojim žiakom takto pripraviť prestávku pre mozog, brain break, to nazývajú, kde viete si pustiť nejakú že kontrolu tela, body scan. A pustím vám, dúfam, že pôjde aj zvuk. Takto. Verzia prehliadača nie je podporovaná. Dobre, skúsme ešte raz. Až mám vyaktualizovaný kontrola tela, prehliadač. Dobre, ale ja nepočujem zvuk. Dobre. Let's begin by finding a comfortable position. A teraz je otázka, že napíšte mi do chatu, či ste počuli ten zvuk, ktorý tam bol. V angličtine síce. Super. A on stále ide? No teraz nie. Dobre. Takže. With fresh air. As you exhale, release any tension in your body. Dobre, ten sprievodný text, teda ste počuli, že je v angličtine, ale zároveň ten preklad na obrazovke je v slovenčine. Hej? A presne, keď poznáte tie rôzne mindfulness techniky, tak to je presne ono, že teraz svoju pozornosť presunite ku kolenám a nechajte sa uvoľniť a tak ďalej a tak ďalej. No a takýchto cvičení tu máte, pozrite sa, 8, hej, a nadýchnite sa, toto tu bez vlajočky s anglickým jazykom je iba obyčajné s hudbou podmazovou, dýchacie cvičenie, to som vám tuším, že aj naposledy ukazovala na akadémii, hej, čiže nájdete si chvíľku a sledujte svoje dýchanie. A s pocitovou príšerkou sa nadýchneme, zadržíme dých. Jaká super hudba. Tak, dobre, takže takýmto spôsobom cez appku Reflect, Brain Break viete dať takéto meditačné, mindfulness cvičenia s rôznymi témami, nejaká vďaka, zimná pod vedením snehuliaka, takže keď chcete aj využiť takéto niečo iné,
ako uvoľniť naše telo, ako topiaci sa snehuliak. Akorát teda sprievodný text je v angličtine. No, možno, že s prístupom umelej inteligencie tu bude aj v slovenčine. Takže prvá časť meditácie. Druhé, premiesniť je pohyb. Dobre, ten preklad hrozný. Ale prestávka na stretching. Dámy a páni, ak ste niekedy potrebovali sa veľmi rýchlo natiahnuť, tuto to je. Ešte aj s inštrukciami a ukážkami pocitovej príšerky. Ako máte cvičiť? Ja neviem, že či ma dobre počujete popri tom zvuku, tak radšej ho vypnem, ale krásna ukážka, keď máte napríklad na 1. stupni, ale aj 2. stupni, že chcete na nejakú krátku dobu vytrhnúť decka z lavíc, aby sa trošičku potriasli a podobne, tak toto je úplne že super. Alebo zatancujme si proste na minútku a 20. No, aspoň decká ukážu, aké sú pohyby v nich, keď budú imitovať túto príšerku. Takže pohyb, potom je tu precvičovanie a hranie. Ja som vám ukazovala naposledy pamäťovú hru, klasické Pexeso, ale maľovanky. A priatelia, v slovenčine. V slovenčine tu máte, že aký je váš obľúbený spôsob oslavy, keď ste šťastní, dáte si napríklad túto maľovanku a poďme vyfarbovať a ideme na to. Hej, krásne, toto ja chcem modrejšiu oblohu. Zelený strom, tento bude takýto. A klikaním veľmi jednoducho, elegantne viete si urobiť vlastnú omaľovanku. No a keď tam uvidíte, že žiaci dávajú nie takéto pestré farby, ale zrazu proste si bude chcieť dať nejakú šedú farbu alebo inú, tak zistíte, že asi úplne to nie je. Alebo keď tam žiak bude dávať nejaké len tmavé farby, hnedé, také nie úplne jasné, tak viete sa s nimi rozprávať o tom, že keď si šťastný, tak naozaj sú to tmavé farby. No a máme tu možno, že zmeniť obrázok a iné. Hej. A keď dám hotovo, tak môžem si aj tento obrázok uložiť, stiahnuť, vyzdieľať v Teamsoch, v kanáli. Takže úplne, že nádherné maľovanky v slovenčine. Tak. A posledné v tom menu je hudba a to sú vlastne také typické tie meditačné alebo také, že ako to inak nazvať, relaxačné hudby, takže spolu s nejakými aj videami, takže let do vesmíru. A takýmto spôsobom, keď decka napríklad majú nejakú samostatnú prácu alebo majú na niečom v tichu pracovať, viete im do pozadia pustiť veľmi rýchlo cez aplikáciu, webovú aplikáciu reflect.microsoft.com/app. Takže takéto. Tak už neviem, že či aj vám sa to tak páči, ale ja som z tohto, že úplne nadšená, lebo je to perfektné. Konečne sa rozpráva práve aj o duševnej pohode žiakov, o práve tej spoločnej klíme v triede. A toto je aplikácia Reflect, ktorá tomu môže pomôcť a podporiť to. A nebojte sa to využiť aj so stredoškolákmi, napríklad na dýchacie cvičenia. Asi vám tam nebudú skákať, hej, a tancovať. Možno, že budú, ale skôr asi nie sa budú hanbiť, ale nejaké také úplne jednoduché cvičenia a podobne. Takže využite. Dobre, takže to boli informácie k aplikácii Reflect. No a poďme ďalej. Spomínala som vám, že mám nachystané aj novinky z Microsoft 365 a keďže súčasťou licencie Microsoft 365 je aj Windows, tak dnes aj pár noviniek z Windows. Tak poďme na to. Ja prvú, ktorú tu mám nachystanú, sú taby alebo záložky v prieskumníkovi. Možno, že to niektorí používate, alebo ste si všimli a možno si poviete, že to nie je úplne novinka. Ale keď takto máte prieskumníka, tak určite ste si všimli, že prišlo tu také plus,
ktoré často poznáme z webových prehliadačov, keď chceme novú kartu v prezeraní si stránok, tak takéto karty prichádzajú aj do prieskumníka vo Windows 11 a tým pádom, keď ja potrebujem mať otvorený jeden priečinok, napríklad túto digitalizácia a potom druhý priečinok, napríklad projekty učiteľka Zuzka, čo tu mám Akadémiu inovatívnych učiteľov, tak veľmi jednoducho sa takto medzi kartami viem prepínať. To je veľmi praktická vec a rovnaké takéto karty prichádzajú aj pre všetkých oldschoolových správcov a ľudí, ktorí používajú ešte tradičný poznámkový blok, ten klasický notepad, ktorý poznáte. Takže presne tieto záložky alebo karty prichádzajú aj do poznámkového bloku, ale toho notepadu, toho predpotopného, ktorého poznáme asi všetci, ale sú tu takí, ktorí to používajú, obzvlášť správcovia, že Miško. Takže takéto taby alebo záložky, ktoré viete využívať. A potom, ja mám na karte alebo dole na lište Windowsovej pripnutú aplikáciu s názvom Nástroj na vystrihovanie. Ale vy, ktorí ju nemáte pripnutú, tak vo Windowse si jednoducho dajte vyhľadať nástroj alebo vystrihovanie a nájde vám takúto aplikáciu Nástroj na vystrihovanie. Ja často ju používam, keďže ju mám tu dole, tak klikám sem a kvôli tomu, že ja som si často zvykla robiť print screeny obrazovky cez klávesovú skratku a to bolo Windows, Shift a S. Hej, čiže to som sa dostala do takéhoto zobrazenia, urobila som si výstrih alebo výrez a tým pádom, ale vidíte, ono sa to niekde uložilo a uložilo sa to, ako keby som urobila Ctrl+C. A teraz, keby som niekde do prezentácie vložila, môžem vám ukázať, čiže napríklad by som si tu dala nový snímok a ukážem vám to tuto vedľa na obrazovke a vložím do prezentácie Ctrl+V, tak to je presne tento výsek, ktorý som si skopírovala. Lenže ja som často napríklad do takéhoto výseku ešte chcela niečo nakresliť, napríklad digitálnym perom a vtedy už som potrebovala ísť do nástroja na vystrihovanie, kde som si ťukla, že nový. Opäť som sa dostala do takéhoto zobrazenia, urobila som si vystrihnutie a potom to ma naspäť hodilo, lenže ja som v prezentácii, preto ma nehodilo. A za normálne okolnosti vás to naspäť hodí takto do aplikácie, kde vy máte ten svoj výstrižok a zároveň viete do neho aj kresliť, digitálnym perom zapisovať a ešte nejakým spôsobom to orezať, zvýrazniť a tak ďalej a tak ďalej. No a čo je novinka v tomto, je, že pribudlo nielen vystrihovanie obrazovky v podobe fotky, ale pribudla ikona kamery, čiže cez nástroj na vystrihovanie vy máte skvelý zabudovaný nástroj priamo vo Windows, ktorý, všimnite si tuto hore, vám nahráva alebo spustíte nahrávanie obrazovky alebo vášho výseku obrazovky. Teraz je to zastavené, čiže čaká sa, keď spustím štart, ale chcem vám ešte ukázať aj stlmenie mikrofónu, čiže teraz je mikrofón stlmený, bude sa nahrávať iba to, čo sa na obrazovke deje, bez akéhokoľvek komentára, ale máme tu, že systémový zvuk sa bude nahrávať, čiže teraz, keby som ho vypla, tak ani systémový zvuk by sa nenahrával, tie zvuky z počítača. Čiže toto nechám zapnuté, ale keby som chcela, môžem aj zapnúť si mikrofón a robiť aj komentár k tomu, čo ja vlastne ukazujem na obrazovke. Úžasný nástroj pre všetkých nás, ktorí robíme návody pre rôznych ľudí. To znamená, že dáte si nahrať obrazovku, zapnete mikrofón, zapnete systémové zvuky a môžete nahrať video. Ja teraz vypnem mikrofón pre istotu, spustím štart, odpočítam a to tuším 3, 2, 1. Možno to uvidíte na obrazovke. Ak nie, tak vlastne potom vy to vlastne, pozerám, že či to vidíte, ale možno, že o chvíľku sa to zobrazí.
Pretože mne sa zobrazila, možno vám ani nie, a mne sa zobrazila hore taká špeciálna lišta, kde je teraz spustené odpočítavanie, čokoľvek by sa tam dialo, tak ja skúsim tu prehrať teda toto video, aby ste videli, že niečo sa v tom mojom nahrávanom videu bude meniť. A dám zastaviť. Tak, čiže aj keď ste to možno teraz nevideli, ale uvidíme ten výsledok. Takže mám tu video s mojou nahrávanou obrazovkou, ktoré si viem pustiť. A ja teraz vlastne posuniem sa ďalej, aby ste videli, ako mi tam behal kurzor, ktorý som sa snažila ukazovať, len to práve vtedy bolo skryté, lebo nahrávala sa obrazovka. A ešte uvidíte, že som pustila video, niekde tuto nižšie, a bude sa meniť obrazovka toho Windowsu. Windows Shift S je len na vystrihovanie. Dobre? Windows Shift S, tak ako píšu do chatu, je len na vystrihovanie, ale keď chcete urobiť video, tak odporúčam spustiť tú apku Nástroj na vystrihovanie. To je aj video. Video je len v apke Nástroj na vystrihovanie. Dobre? Takže normálne si dáte štart, čiže štart, dáme nástroj na vystrihovanie, aplikácia a tam vlastne nájdete prepnutie na kameru a môžete nahrať si obrazovku. A super, Miško poslal aj návod v angličtine do chatu. Perfektne, ďakujem. Takže nahrávanie obrazovky. No, potom, čo tu máme ďalšie, čo som si pre vás pripravila. Neviem, či si pamätáte, ale prednedávnom Microsoft tvrdil, že končí skicár, ale vlastne skicár neskončil, čiže ten prapôvodný, obyčajný skicár, ktorý poznáte, existuje. A existuje tak, že nájdete si Microsoft obchod a dáte skicár, vyhľadať si a nájdete klasickú apku skicár, tak musím dať asi Paint. Skúsim. Tak áno, čiže Paint, klasický, ten prapôvodný skicár, ale s novými funkcionalitami. A existuje stále aj 3D skicár. Dobre? Takže aj 3D skicár, ale aj klasický Paint. No a teraz ja si otvorím ten Paint, ten skicár, ktorý poznáme všetci. No a pár noviniek k nemu. Teda konkrétne dve novinky. Prvá novinka. Ja si dám cez súbor otvoriť, tuto v mojich obrázkoch si nájdem tohto psíka, takže vám to trošičku ešte oddialím. Takže mám takýto obrázok tohto hava, pozerajúceho sa smutne cez okno. No a ja by som chcela len toho psa. Ja by som chcela odstrániť pozadie. Tak v ľavom hornom rohu je taká mini ikonka pod orezávaním. Je taký panáčik so šrafovaným pozadím a to mi odstráni pozadie na tomto obrázku. Stačí kliknúť a toto pozadie teraz sa identifikuje a ako keby spriehľadní. Tada, hotovo. A práve aj toto je funkcionalita podporovaná umelou inteligenciou. To nie je len tak, že náhodou sa to udialo, ale na pozadí umelá inteligencia vypočítala, že čo to tam je na pozadí a odstránila toto pozadie. Takže skicár, novší, využite, že či je vo Windows 10, keď nájdete vo Windows 10 v obchode Paint, tak určite je, ale skôr si myslím, že to ide do nového Windows 11. PNG súbory, priznám sa, že tento Havo, počkajte, že aký on má uložené súbory, netuším, teraz ste ma dostali, že čo to je za, či JPEG alebo PNG. Tento je JPEG, hej, čiže klasický JPG a vlastne potom, keď tá otázka mala byť, čo je na konci, keď dám teraz, že uložiť ako, tak viem si to vyexportovať PNG, JPEG, BMP, GIF alebo iný formát, aký si zvolíte. Takže toto prvá
funkcionalita. A druhá funkcionalita v Painte, to akože úplne úžasná, to už mohlo to byť skôr, a to sú vrstvy. Úplne vpravo vedľa farebnej palety máte vrstvy, čiže ja keď si ich zapnem, tak vpravo sa mi sprístupne lišta, kde mám práve teraz jeden obrázok, jednu vrstvu toho hava a môžem pridať na to vrstvu ďalšiu a napríklad si tam dám nejakú bublinu a dáme, že budem mať takto nejaké vyfarbenie. Vložím. Teraz tam zafarbím na takto. A ešte, čo myslím si, že by malo fungovať, ale až tak som to teda nebádala, bolo presúvanie tých objektov, ale to asi budem chcieť veľmi veľa od tohto. Výber. Aha, to musím si takto celé vybrať, ale pracujem len s tou vrstvou, všimnite si. Hej? Čiže nepracujem s tým havom, ale s tou vrstvou nad ním. Takže vložila som tam teraz bublinku, do ktorej viem vkladať nejaké ďalšie. Super, ďakujem za komentáre, ktoré tam dávate. Tak, či budú vrstvy fungovať v Canve, to netuším. Ja priznám sa, že s Canvou nepracujem, takže neviem, ale ďakujem tam za odpovede, ktoré prišli. Som rada, že si aj takto navzájom radíte, lebo nie každý môže byť expert na všetko a ja teda priznám sa, že vôbec Canvu nepoužívam. A teda takýmto spôsobom viete vytvárať vrstvy. Bez toho, aby som si ja teraz zničila môj pekný obrázok hava, mám ho stále tam. Takže pomocou tohto oka preškrtnutého viem zapnúť alebo vypnúť jednotlivú vrstvu a pracovať s týmto. Takže vrstvy v skicári, v Microsoft skicári, v tom klasickom skicári, ktorý poznáme. No a ešte jedna ukážka, a nie teda zo skicára, ale z aplikácie fotografie. Takže ak zase vo Windows si pohľadáte aplikáciu fotografie, ja už mám túto otvorenú, tak opäť dosiahla tá aplikácia množstvo vylepšení, ale jednou z takých zaujímavých funkcionalít je, že keď si ja teraz otvorím tohto hava dvojklikom, tak mám možnosť, v hornej časti je obrázok s ceruskou, a vidíte vedľa otočenia. Keď na to kliknem, tak dostanem sa opäť na úpravu obrázkov. A jedna z týchto úprav je opäť, že okrem teda nastavenia jasu a iných vecí, dopisovania textu, filtrov, vymazania chýb a tak ďalej, tak je tu aj možnosť rozmazať pozadie. Čiže teraz vidíte, ako taký obdĺžniček mi spracováva fotku, ten modrý. On vlastne teraz umelá inteligencia identifikuje pozadie, to je teraz tak vyšrafovanie sa to označilo, a ja viem nastaviť intenzitu rozmazania. Táto fotka nie je úplne dobrá v tom, lebo ona už trošičku to pozadie rozmazané má, ale dá sa teda pracovať s tým, že umelá inteligencia identifikuje objekt na popredí a rozmaže to pozadie ešte viac. Takže ak potrebujete rozmazať pozadie na obrázkoch, tak takýmto spôsobom práve v aplikácii fotografie. No, takže toľko k Windows, vychytávkam vo Windows 11. A keď už sme boli v aplikáciách a v Microsoft obchode, tak nedá mi ešte vám uviesť jednu novinku, týka aj Microsoft 365 aplikácií, a to je novinka, že Microsoft Forms, ale musíme si dať asi celé, Microsoft Forms sa dostali na povýšenie a získali samostatnú celú aplikáciu Microsoft Forms, ktorú si viete stiahnuť a nainštalovať do vašich počítačov. Takže ak ste tu nejakí fanúšikovia kvízov a testov a využívate na to Microsoft Forms a obťažovalo vás vždy ísť na stránku office.com, prihlasovať sa a tak ďalej, tak máte možnosť si nainštalovať appku Forms do vašich počítačov a jednoducho si ju spustiť
bez nejakých ďalších externých vecí. No a napríklad aj o tejto novinke som ja písala na svojom blogu, tak teraz opäť krátke reklamné okienko na mojej stránke učiteľkazuzka.sk. Nájdete v hlavnom menu takúto záložku časť novinky, takže keď si ťuknete potom na novinky, dostanete sa na takýto prehľad zaujímavostí a noviniek zo sveta moderného vzdelávania, kde nájdete napríklad aj práve webinár Microsoft Edu, čo je nové Microsoft Edu. Potom je tu práve, že aj ten Bing chat, o ktorom sa rozprávala, že je Microsoft Copilot najnovšie. A potom tam nájdete práve aj krátky článok o aplikácii Microsoft Forms, ktorá sa dá stiahnuť zo Store. Nájdete tam takúto informáciu. Takže posúvam vám do chatu technologické novinky vo vzdelávaní na mojom blogu Učiteľka Zuzka. Budem rada, keď to budete sledovať. No a teraz taký krátky teaser, čo pre vás pripravujem. Ja som totižto pripravila jednu vec, ktorú sa chystám pustiť do sveta. A teraz, keď už to poviem na tomto webinári, tak už to bude aj taký záväzok, že to musím spraviť. Totižto ja som pre vás všetkých správcov, respektíve digitálnych školských koordinátorov, pripravila vec na automatizovanie, pretože keď ja píšem o novinkách na mojom blogu, tak vy možno koordinátori zoberiete tú novinku a dúfam, a teda budem rada, keď to budete zdieľať so svojimi kolegami, ale chápem, že to môže byť časovo náročné, že aha, tak teraz zase Molčanová vypublikovala novinku už 3. za posledné 4 dní a zase ja tam musím kopírovať niečo a ísť do Teamsu a dávať svojim kolegom vedieť, že aha, túto je novinka. Tak ja som práve s týmto sa pohrávala, s touto myšlienkou a vyprodukovala som automatizáciu, postup v Microsoft Power Automate a budem zdieľať tento postup na mojom blogu, teda vytvorím článok, aj ten postup vám vyzdielam, lebo on sa dá vyexportovať aj s návodom, ako si to naimplementovať u seba a takýmto spôsobom napríklad ja automaticky publikujem takúto jednoduchú správu v Microsoft Teams kanáli, napríklad v kanáli nápady, tuto mám také, že žiarovka nápady a v ňom sa mi vždy hneď v tom, keď ja na blog vypublikujem novinku, tak v Teamsoch sa zobrazí správa, že novinka od učiteľky Zuzky, je tu názov tej konkrétnej novinky, krátky sumár a linka na tú novinku, ktorá sa nachádza na blogu Učiteľka Zuzka. Takže ak si chcete ako digitálni školskí správcovia trošičku zlepšiť a zautomatizovať niektoré veci, tak budem rada, keď budete sledovať môj blog a takýto návod vám pripravím aj s vyexportovaným flow, tým postupom, ktorý si viete naimportovať u vás a nastaviť to tak, aby aj vo vašich Teamsoch sa zobrazovali takéto čerstvé novinky pre vašich všetkých učiteľov a nemusíte vždy vykopírovať tie linky. Takže toto ešte novinka odo mňa pre vás. No a blížime sa už len k poslednej informácii a to je vlastne informácia o novej hodine kódu, ktorý ste v programe koordinátorov digitálnych kompetencií alebo vo facebookovej skupine Učme informatiku inak. Tuším, že takto, tak práve Junior Achievement, pozdravujem kamošky, teraz dávajú informáciu, že budúci týždeň od pondelka je nová hodina kódu, tuším, že by to mohlo byť 4. Ak teraz som to rýchle vypočítala, a celý budúci týždeň bude celosvetová iniciatíva hodina kódu. Práve na stránke hourofcode.com viete nájsť rôzne zaujímavé postupy a aplikácie a návody, a všetko sa teraz točí okolo témy umelej inteligencie, AI. No, aj Microsoft prišiel s tým, ako každý rok, že v hre Minecraft Education vytvoril jeden špeciálny svet s názvom Generation AI alebo Generácia AI, kde je to také zase zaujímavé, príbeh o generácii a zodpovednej umelej inteligencii s programovaním v blokoch, make code alebo pomocou jazyka Python. A vlastne
všetko na tému umelá inteligencia. Ak si ťuknete na AKMS Out of Code, alebo ja vám ešte aj tuto skopírujem linku, tak Microsoft pripravil aj celý návod, ako prejsť si touto hodinou kódu v Minecraft Education. Máte tu nejaké motivačné video, ako si stiahnuť Minecraft Education. Ak nemáte licenciu na Minecraft, nevadí, pretože všetky tieto svety v rámci iniciatívy Hour of Code alebo hodina kódu sú v Minecraft Education zadarmo. Nepotrebujete sa ani prihlasovať. Takže nemusíte mať ani účty, ani licenciu, stačí si len stiahnuť Minecraft Education a nemusíte sa ani prihlásiť, to dáte preskočiť a použijete tie. Tuším, že už sú tam 4 alebo 5 svetov za posledných 5 rokov, ktoré Microsoft vydáva v rámci tejto iniciatívy Hodina kódu. V tomto vám odporúčam sledovať môjho kamoša Maroša Zvolenského, ktorý má iniciatívu Minecraft na školy. A práve on sa venuje všetkým týmto Minecraftovým veciam. Tak toľko posledná novinka odo mňa. Stíhame to LTT. Moje meno je Zuzka Molčanová. Môžete ma teda kontaktovať aj na učiteľke Zuzke, ale teda chcem sa poďakovať spoločnosti Arikoma, teda ešte Autokont a v budúcnosti Arikoma, že môžem aj naďalej pracovať s vami, so školami a prinášať takéto novinky vám, digitálne transformovať slovenské školy. Ja ďakujem vám všetkým, ktorí ste tu zostali po celý čas, vás tu bolo viac ako 100. Ja si to veľmi vážim a ďakujem vám všetkým za to, že ste tu boli, že chcete sa vzdelávať, máte môj veľký obdiv a že dokážete ma počúvať 90 minút. Chcem sa poďakovať Miškovi, ktorý vlastne tiež dnes prišiel podeliť sa o scenár zo správcovského pohľadu. Miško, díky. A všetkým vám ešte prajem krásny večer a ja premýšľam, ako teraz zastavím tento krásny webinár, nahrávanie teda. Zastaviť nahrávanie, dobre.